Vítajte pri dnešnej diskusii. Dnes sa ponoríme do témy rannej rutiny. Existuje vôbec nejaká tá ideálna, ktorá by bola vedecky podložená? Máme tu jeden celkom zaujímavý zdroj, video od Jaroslava Pečku, Nejlepší ranní rutína podľa viedy. Lebo, viete, všade počúvame rôzne odporúčania, často od akože úspešných ľudí, ale čo z toho je fakt podložené a čo je len taký trend alebo možno aj strata času? Dnes sa na to skúsime pozrieť bližšie. Presne tak. Cieľom bude oddeliť, povedzme, tie vedecké dôkazy od populárnych mýtov. Alebo aj od vecí, ktoré sa tvária vedecky, ale nie sú. Prejdeme si tie kľúčové veci ráno od spánku až po raňajky a zistíme, čo teda naozaj funguje. Pre zdravie, produktivitu, no aj celkovú pohodu. A začneme možno trochu netradične. Základom dobrého rána je totiž kvalitná noc. Spánok to je proste absolútny pilier. Počas neho sa deje strašne veľa dôležitých procesov. Pamäť sa ukladá, hormóny sa regulujú tie, čo ovplyvňujú hlad, stres, krvný tlak sa stabilizuje. No a samozrejme kľúčová je regenerácia svalov a tkanív. Rozumiem, že keď človek dlhodobo zle spí, má to zlé následky. Ale ten materiál, čo máme, hovorí, že už aj jedna noc zlého spánku môže mať merateľný dopad. Napríklad na tú regeneráciu svalov. To je celkom sila, hlavne pre ľudí, čo cvičia. A že dlhodobo to potom môže brzdiť aj rast svalov alebo spaľovanie tuku. Je to tak, ten dopad je naozaj citeľný a pomerne rýchly. Všeobecné odporúčanie pre dospelých je tých 7 až 9 hodín spánku. A pre športovcov, ktorí majú vyššiu záťaž, to môže byť kľudne aj 9, možno až 10 hodín. Aby sa telo stihlo dať dokopy. Často sa rieši aj ten ideálny čas, kedy ísť spať. Narazil som na tvrdenia, že najlepšie je to medzi 10 a 11 večer, kvôli srdcu, vraj kvôli nášmu biorytmu. Je na tom niečo, alebo je to skôr mýtus? No tu treba byť opatrný. Existujú štúdie, ktoré našli nejakú súvislosť medzi neskorším zaspávaním a vyšším rizikom srdcovo-cievnych ochorení. Ale pozor, sú to tzv. Observačné dáta, tie nám len ukážu, že dve veci sa dejú spolu, ale nepovedia nám, či jedna priamo spôsobuje tú druhú. Je dosť možné a vlastne aj pravdepodobné, že ľudia, čo chodia spať neskoro, majú vyššie riziko aj kvôli úplne iným veciem. Možno majú celkovo menej pravidelný život, viac stresu, horšie jedia, alebo viac fajčia, pijú alkohol. Jasné. V tom videu je zaujímavý príklad samotného autora. Jaroslav Pecka hovorí, že on sám chodí spať fakt neskoro. Často až po polnoci okolo 1:00–2:00 ráno. A prečo? Lebo mu to tak vyhovuje, rád pracuje večer, keď má kľud, a napriek tomu jeho dáta z tých smart zariadení ukazujú, že má optimálny hlboký aj REM spánok. Prečo? Lebo chodí spať pravidelne. Aha, čiže tá pravidelnosť je dôležitejšia než konkrétna hodina. Presne. A to je ten kľúčový poznatok. Oveľa dôležitejšia než presný čas je tá pravidelnosť. Snažiť sa líhať si a vstávať plus minus v rovnaký čas každý deň. Áno, ideálne aj cez víkend. To má pre naše vnútorné hodiny oveľa väčší význam. Ak niekomu proste nesedí vstávať o 4:00 ráno, nemá zmysel sa do toho nútiť. Hlavne, ak by to znamenalo spať len, 4 hodiny. To by bolo fakt zlé. Dobre, takže kvalitný a hlavne pravidelný spánok máme ako základ. Čo potom? To samotné prebudenie. Počul som, že napríklad Andrew Huberman, ktorého meno sa tam tiež spomína, odporúča vstávať bez budíka. Znie to super, ale aké sú tam reálne výhody? No hlavná výhoda, ak máš fakt pravidelný režim, je, že sa vyhneš tomu nepríjemnému pocitu, tej spánkovej inercie. To je tá raná rozbitosť, hmlovina, znížená bdelosť, niekedy to trvá aj pár hodín. A často to spôsobí práve ten budík, čo ťa vytrhne z hlbokého spánku. Keď sa telo zobudí samo, väčšinou je to v ľahšej fáze. Aha, čiže ten pocit, keď ráno neviem, ako sa volám, má aj vedecký názov. A čo ak niekto tú pravidelnosť nemá, alebo proste musí vstať presne? Sú nejaké technologické vychytávky? Áno, moderné technológie sa to snažia riešiť. Niektoré tie fitness náramky alebo hodinky, napríklad Whoop, co spomína aj Pecka, majú funkciu inteligentného budenia. Nastavíš si tam časové rozpätie, povedzme pol hodinu, a to zariadenie sleduje tvoje spánkové cykly a snaží sa ťa zobudiť v tej ľahkej fáze spánku v rámci toho intervalu. Malo by to byť príjemnejšie. Zaujímavé. A čo my, bežní smrteľníci s mobilom na nočnom stolíku? Tam asi nič také nie je.
Zdroj dáva taký jednoduchý tip – dať budík preč z dosahu. Do vedľajšej izby alebo aspoň na druhý koniec miestnosti. To ťa donúti fyzicky vstať, aby si ho vypol a je menšia šanca, že len stlačíš odložiť a budeš driemať ďalej. Lebo to tú rozbitosť často ešte zhorší. OK, sme hore. Ideálne sme aj vstali bez toho, aby sme 5-krát odložili budík. Čo teraz? Video kladie veľký dôraz na jednu vec. Odolať telefónu. Hneď po zobudení, ešte v posteli. Prečo je to také zlé? Lebo to nastavuje náš mozog na zvyšok dňa, tak nejako. Keď hneď začneš scrollovať siete, správy, e-maily, mozog dostane záplavu rýchlych, ľahkých odmien a stimulov. A potom môže byť celý deň naladený na hľadanie ďalšej dávky dopamínu, vieš, takých povrchných vecí. Namiesto toho, aby bol pripravený na sústredenie, na hĺbšiu prácu alebo proste na pokojný štart dňa. Odporúča sa odložiť mobil aspoň na prvých 20-30 minút. Dáva to zmysel. A čo robiť namiesto toho? Jedna z najlepších vecí, fakt vedecky podložená, je vystaviť sa dennému svetlu. Ideálne vonku, aspoň na 5, možno 10 minút. Má to niekoľko super benefitov. Poprvé, svetlo, hlavne to ranné, potlača melatonín, ten spánkový hormón, a zvyšuje kortizol. Čiže pomáha nám rýchlo sa prebrať, cítiť sa bdelejší, zlepšuje koncentráciu. A po druhé, čo je kľúčové pre dlhodobé zdravie, ranné svetlo je hlavný signál pre naše vnútorné hodiny, ten cirkadiánny rytmus. Pomáha ich ukotviť, aby celý cyklus spánku a bdenia fungoval správne. Vrátane toho, kedy sa večer začne tvoriť melatonín, takže potom aj lepšie zaspíš. A funguje to aj keď je zamračené? Lebo veľa ľudí si povie, že keď slnko nesvieti, tak to nemá zmysel. Určite áno. A to je fakt dôležité. Aj keď je pod mrakom, vonkajšie svetlo má stále oveľa vyššiu intenzitu, než to bežné svetlo vnútri. Ten prínos tam stále je, aj keď to tak možno necítime. Samozrejme, netreba pozerať priamo do slnka, stačí byť vonku, nechať svetlo dopadať na oči. Rozumiem. A pre tých, čo vstávajú extrémne skoro, ešte pred úsvitom existujú aj tie špeciálne lampy na svetelnú terapiu. Tie vedia simulovať denné svetlo a dať ten signál hodinám tiež. Dobre, nastavili sme vnútorné hodiny svetlom. Logicky ďalší krok je naštartovať telo zvnútra, čiže hydratácia. Počas noci, aj keď spíme, strácame potením a dýchaním prekvapivo veľa vody. Priemerne tak 200 až 500 ml, možno aj viac. A túto stratu treba ráno doplniť. A prečo je to dôležité hneď ráno? Lebo už aj mierna dehydratácia fakt stačí strata len 1-2% telesnej hmotnosti a už to môže negatívne ovplyvniť bdelosť, pamäť, sústredenie, dokonca aj náladu. Takže ranná hydratácia je vlastne taký jednoduchý trik, ako podporiť hlavu aj telo hneď od štartu. A čo piť? Stačí čistá voda, alebo sú lepšie tie veci s citrónom, soľou, čo sú teraz populárne? Základ je čistá voda, tá úplne stačí, je najprirodzenejšia. Citronová šťáva, jasné, pre chuť a trošku vitamínu C, prečo nie? Ale nie je to žiadny zázrak. A čo sa týka tej soli, ako to niektorí odporúčajú kvôli elektrolitom, no ten zdrojový materiál hovorí, že pre väčšinu ľudí je to zbytočné. Pokiaľ sa človek v noci extrémne nepotil alebo nemá nejaký zdravotný dôvod, napríklad nízky tlak, tak bežná strava cez deň dodá sodíka dosť. Takže sme hore, máme svetlo, máme vodu a teraz tá večná dilema. Káva. Hneď alebo počkať. Zase sa tu spomína ten Huberman a jeho odporúčanie počkať 90 až 120 minút. Ten argument bol, že ráno máme kortizol prirodzene vysoký a kofeín by ho len zbytočne prestrelil, čo by potom viedlo k pádu energie. Znelo to celkom logicky, musím povedať. Áno, táto teória bola fakt populárna, ale a toto je zaujímavé, ako sa veda posúva. Ako správne hovorí aj Pecka v tom videu, novší výskum túto hypotézu vlastne nepotvrdil. Alebo aspoň spochybnil jej reálny význam. Zdá sa, že piť kávu hneď po zobudení nemá ten negatívny efekt na energiu počas dňa, ako sme si mysleli. Ani na ten kortizol. Naozaj? Toľko sa o tom hovorilo. Takže raná káva hneď po zobudení je späť v hre? Bez vyčitiek? Vyzerá to tak. Ak niekomu robí dobre, pomáha mu naštartovať sa a proste sa na ňu teší, nie je vedecký dôvod, prečo by si ju mal odopierať alebo na silu čakať. Skôr je dôležitejšie načasovanie tej poslednej kávy počas dňa. Aha, jasné. Presne, treba myslieť na ten polčas rozpadu kofeínu. U väčšiny ľudí je to tak 5 až 6 hodín.
Čiže ak si dáš silnejšie espresso, povedzme o 3:00 po obede, tak o 9:00 večer ti v tele stále koluje polovica toho kofeínu. A to už mnohým ľuďom stačí na to, aby horšie zaspávali alebo mali plytší spánok, aj keď si to možno neuvedomujú. Takže z hľadiska ochrany spánku je najlepšie piť kávu fakt len do obeda. Poďme ďalej. Ráno môže byť aj čas na také upokojenie hlavy. Mentálna príprava na deň. Zdroj spomína mindfulness, meditáciu, dýchové cvičenia. Majú tieto veci reálny prínos? Výskum v tejto oblasti stále beží, ale čoraz viac štúdií ukazuje, že aj krátke praktiky, pár minútové, zamerané na všímavosť, riadené dýchanie alebo len jednoduchá meditácia, môžu mať pozitívny vplyv na náladu, na zníženie stresu, na celkovú psychickú pohodu. Nemusí to byť hodina sedenia. Aj 5-10 minút, ak je to pravidelné, môže priniesť benefity. Ide o to nájsť si tú chvíľku, na stíšenie, uvedomenie si prítomného okamihu, kým sa rozbehne ten denný kolotoč. A čo pohyb? Fyzická aktivita. Veľa ľudí si ráno bez tréningu nevie predstaviť. Je to naozaj najlepší čas? Tu je veda taká, nejednozlačná. Nedáva jasnú odpoveď, že by ranný tréning bol výrazne lepší ako tréning inokedy. Či už ide o silu, vytrvalosť alebo chudnutie. Zdá sa, že najdôležitejšia je skôr osobná preferencia, denný rozvrh a to, kedy sa človek cíti najlepšie, kedy má najviac energie. Dôležitejšia než hodina je tá konzistentnosť. Proste cvičiť pravidelne. Zaujímavé. Autor videa tam hovorí, že jemu osobne viac sedí tréning podvečer, že má vtedy lepšie výkony, čistejšiu hlavu po práci. Ráno mu vraj trvá dlhšie, kým sa rozbehne a po ťažkom tréningu sa cíti unavený, čo mu pred prácou nesedí. Ale sám hovorí, že pozná veľa ľudí, pre ktorých je práve ten ranný tréning najlepší štart. Takže je to fakt asi veľmi individuálne. Poďme teraz na ďalší fenomén, ktorý je teraz strašne populárny, hlavne v tých biohackerských kruhoch. Ľadové sprchy, otužovanie ráno. Sľubujú od toho zázraky. Regenerácia, spalovanie tuku, imunita. Čo na to hovorí veda? Triezvo. Tu je fakt dôležité oddeliť tie subjektívne pocity od toho, čo sa reálne deje v tele. Krátkodobé vystavenie chladu môže naozaj zlepšiť tú vnímanú regeneráciu. Človek sa cíti hneď bdelejší, energetickejší, má lepšiu náladu, to je z časti kvôli vyplaveniu dopamínu a noradrenalínu. A môže to posilniť aj mentálnu odolnosť. Takže nejaké plusy tam sú. Áno, pre tú psychickú stánku a pocit osvieženia určite. Ale teraz tá druhá strana mince, tá menej populárna. Pokiaľ ide o tú fyzickú regeneráciu a adaptáciu na tréning, hlavne silový, výskumy dosť jasne ukazujú, že pravidelné ochladzovanie tela, napríklad ľadovým kúpelom, hneď po tréningu môže dlhodobo brzdiť rast svalov a sily. V podstate tým tlmíme zápalovú reakciu, ktorá je síce nepríjemná, ale je potrebná na to, aby sval zosilnil. A čo sa týka spalovania tuku, tam je ten efekt ľadových sprch na celkový výdaj energie taký malý, že je prakticky zanedbateľný. Nemá reálny vplyv na chudnutie. Čiže? Skratke, na pocit bdelosti, náladu, tréning odolnosti, fajn. Ale ak chceš primárne budovať svaly alebo silu, tak ľadové kúpele hneď po tréningu sa neodporúčajú. A sme pri poslednom bode, ale z hľadiska výživy a regenerácie veľmi dôležitom. Raňajky. Počas noci telo dlhé hodiny nedostáva žiadne živiny. Dostáva sa do stavu katabolizmu, to znamená, že začína rozkladať vlastné tkanivá, aj svalové bielkoviny, aby získalo energiu a aminokyseliny. To asi nie je dobré pre ľudí, čo chcú nabrať svaly alebo si ich udržať pri chudnutí. Presne. Ich cieľom je, aby tvorba svalov, tá syntéza, dlhodobo prevažovala nad rozpadom, katabolizmom. A práve tu vstupujú do hry raňajky bohaté na bielkoviny. Keď zješ kvalitné bielkoviny čoskoro po zobudení, pomôže to ten katabolický stav rýchlo zvrátiť. Dodáš telu aminokyseliny a naštartuješ syntézu svalov. A koľko bielkovín by to malo byť? Hovorí ten zdroj nejaké čísla? Áno, odporúčanie z videa, založené na výskumoch, je cieliť na minimálne 20 gramov bielkovín v raňajkách. Ideálne skôr 30 gramov a viac, aby sa tá stimulácia maximalizovala. Podporuje to aj jedna zaujímavá štúdia, ktorú tam spomínajú. Porovnávali dve skupiny ľudí. Obe cvičili, obe prijímali rovnako veľa bielkovín za deň. Ale rozdiel bol v rozložení. Jedna skupina mala bielkoviny rovnomerne počas dňa, aj na raňajky slušnú porciu, tá druhá mala väčšinu bielkovín večer a na raňajky len málo.
A výsledok? Tá skupina s rovnomernejším príjmom vrátane raňajok nabrala viac svalov a sily. To je celkom silný argument. Aké sú teda príklady takých raňajok? Video navrhuje napríklad ousenú alebo rýžovú kašu s pridaným proteínom, orechy, ovocím, alebo klasika miešané vajíčka, tvároh s ovocím, grécky jogurt, alebo kvalitná šunka, celozrnné pečivo, zelenina. Možností je veľa. Ale čo ľudia, čo majú prerušovaný pôst a neraňajkujú? Znamená to, že nemôžu budovať svaly? Určite nie, to treba povedať, aj keď raňajky vynecháš a ješ až neskôr, dá sa efektívne budovať svalová hmota. Možno to nebude úplne tá maximálna možná efektivita, rozdiel môže byť pár percent, ale pre väčšinu ľudí to nie je rozhodujúce. Ak niekomu vyhovuje neraňajkovať, cíti sa tak produktívnejší, lepšie si kontroluje kalórie, je to úplne v poriadku. Zase sme pri tom individuálne preferencie, ciele a čo je pre koho udržateľné. Výborne, prešli sme toho fakt dosť. Keby sme to mali zhrnúť, tie najdôležitejšie vedecky podložené piliere tej rannej rutiny. Čo by to bolo? Zdá sa, že to nie sú ani tak extrémy, ako skôr základy. Presne tak. Tie kľúčové body, ktoré z toho vyplývajú, sú asi tieto. Poprvé, dať prioritu dostatočnému a hlavne pravidelnému spánku, tých 7 až 9 hodín. Po druhé, hneď po zobudení ísť na denné svetlo aspoň na pár minút. Po tretie, doplniť tekutiny ideálne čistou vodou. Po štvrté, ak je cieľom rast svalov, tak raňajky s dostatkom bielkovín aspoň 20-30 gramov a po piaté, časovanie kávy či tréningu prispôsobiť sebe, svojim preferenciám a cieľom. Nesledovať slepo trendy. Takže žiadne povinné vstávanie o 4:00 ani ľadovej kúpele pre všetkých. Rozhodne nie. Ideálna ranná rutína nie je nejaký univerzálny návod, skôr súbor princípov, ktoré si každý môže prispôsobiť. Je to o konzistencii v základoch, nie o extrémoch. O tom, čo podporuje naše zdravie, pohodu a ciele, nie o kopírovaní niekoho iného. Super zhrnutie. A na záver, možno taká myšlienka na zamyslenie pre poslucháčov. Ak by si mal človek vybrať len jeden z týchto princípov, či už zlepšiť spánok, zaviesť rannú prechádzku na svetle, piť viac vody ráno, upraviť raňajky alebo čokoľvek, o čom sme hovorili, a vedome ho zaradiť alebo vylepšiť vo svojej rutine, ktorý by to bol? A aký reálny dopad by to podľa neho mohlo mať na jeho energiu, náladu, produktivitu cez deň? Možno práve tá jedna malá zmena môže byť spúšťačom niečoho väčšieho.